Čo je to? Moja školská ročenka. Pamätáš si Jamie Eckleberryovú? Nie. Ale pamätáš, často k nám chodievala. Áno, pes Eckleberryovský. Z toho mena nebola nadšená. Ja som ho nevymyslel, ja som ho len šíril. Čo je s ňou? Volala do školy a vystopovala ma. Ako to funguje? Oňuchala jeden z tvojich svetrov? Poslal som jej e-mail. Je pracovne v meste a pozval som ju k nám. Skvelé, nebudem vám zavadzať. Drž ju ďalej od tej dobrej rohožky. Veľmi vtipné. Pre tvoju informáciu nie je to rande. Je to len priateľka, ktorá je mimochodom veľmi úspešná vo svojom odbore. No, fajn, že má odbory, môže sa vyvenčiť. To je staré, Charlie. V ľudských alebo psích rokoch? Prepáč. No, pozri, pamätáš si slečnú Hanrahanovú? No áno, mal som ju na angličtine. Ja som ju mal v kabinete. To je Jamie. Buď milý. Ja som vždy milý. Spýtaj sa slečny Hanrahanovej. Myslím to vážne. Upokoj sa, len ju pozdravím, poškrabem za uchom a vypadnem. Koniec psím vtipom? Áno. Dobre. Dúfam, že bude psíťažlivá. Dobre, jeden mi ešte ušiel. Ellen. Jamie. Hoff. Men, manly men.